Sú doslova filmy, ktoré môžem priamo pomenovať hriechom, ak sa na ne pozeráme. A nemyslím tým iba nejaké veľmi nevhodné sexuálne až pornografické filmy, ale aj filmy, ktoré obsahujú rôzne motívy okultizmu, duchovná, nadprirodzená a skratka vedú človeka ďalej a ďalej od Boha. A o tom si budeme hovoriť v dnešnej časti zo série Ezoterika, kde urobím aj taký praktický rozbor jedného z filmov, na ktorom som bola totálne závislá ako tínedžerka a ideme si ukázať, aké tam sú skryté duchovné princípy, ktoré som vtedy vôbec nevidela. Toto je kanál Učenik Jejša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú raz o viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Keď som bola nekresťan, tak vám úprimne poviem, že som mala isté obdobie, kde som extrémne veľa hrala hry a potom prišla éra, kde som extrémne veľa pozerala filmy a seriály. A ten prvotný dôvod, prečo som chcela teda to pozerať všetko, bolo, že som sa chcela naučiť anglicky. Čo môžem povedať, že áno, super, naučila som sa v podstate vďaka pozeraniu filmov a seriálov dosť dobre anglicky. Ale prišlo to aj s nejakou cenou. Ja som totiž to samozrejme chcela pozrieť filmy, ktoré ma zaujímajú. A teda už od detstva som veľmi inklinovala k rôznym duchovným zážitkom, paranormálnym aktivitám. A zkrátka duchovný svet ako taký a nadprirodzenom ma veľmi priťahoval. Takže myslím si, že nie je veľmi šokujúce, keď vám poviem, že som veľmi fičala na filmoch ako Twilight Saga, upírské denníky, ako napríklad Harry Potter alebo Eragon o dračích jazdcoch. Skratka, mala som filmy, ktoré boli plné nadprorodzená a teda častokrát v tých filmoch samozrejme sa aj vyskytovala nejaká love story, skratka, že niekto sa do niekoho zalúbil a bol tam nejaký párik, ktorému som fandila. A potom to poznáte, sú vo filme vždy aj ľudia alebo postavy, ktoré sú tí nepriatelia, tí zlí, ktorých nemáte radi. A pozerala som kvôli tomu filmy naozaj, môžem povedať úprimne aj, občas desiatky hodín, akože reálne aj 12-15 hodín sa mi stalo, že som pozerala filmy. Chcem vám hovoriť naozaj z pozície človeka, ktorý si prešiel doslova, môžem povedať, závislosťou na pozeraní filmov a seriálov a zároveň chcem vám ukázať, prečo to naozaj nie je dobré. A teraz tu nenaražam na to, že možno by ste pozerali 15 hodín filmy, ako ja som niekedy pozerala, ale totiž to, aj keď hodinu denne alebo aj týždenne pozeráte nejaké filmy, ktoré sú doslova nevhodné, tak uh, bude to mať vplyv na váš duchovný život. A rada by som ukázala to, ako veľmi filmy sú dnes duchovné. Už v podstate ako ja, keď som bola menšia v roku 2010, ja som mala 11 rokov, tak vtedy naozaj bolo veľmi veľa filmov, ktoré v podstate obsahovali okultizmus. A myslím si, že aj to malo taký vplyv na to, že v podstate keď už som bola čím viac staršia, staršia, o to viac som bola hladná pre ezoteriku, pretože vlastne tie filmy boli takou prvou vstupnou bránou do ezoteriky. V tých filmoch častokrát si možno všímať aj v takých normálnych televíznych show, vôbec nie je žiadna novinka, že sa tam rôzne okultné symboly, že ľudia idú k veštici, že majú lapače snov, robia nejaké meditácie, cvičia jogu. Dnes sa tieto okultné veci dávajú do filmov častokrát ako štandard. A teda keď my sa na niečo budeme pozerať dlhodobo, tak naša mysel to bere, že je to niečo normálne, že to je štandardné, že si niekto číta nejaký horoskop. Alebo že vo filmoch viete ľudia, každý s každým Um, čo sa týka pohľavných vecí um, sú spolu. My potom to tak bereme, že ak je to normálne. Vidíme to vo filmoch. Myslím si, že tak, keď ste pozerali niektoré video o hudobnom priemysle, není žiadne jen šok, že v podstate to isté, ale v podstate ešte vo väčšej intenzite sa k nám pretláča práve vo filmoch. Jedna vec je počúvať pesničku. Ide to cez emócie do nášho srdca. Ale keď pozeráme film, tak my ešte to máme ešte lepšie predstaviteľné, lepšie to ešte vidíme. Naviazujeme sa na filmy emočne a tým pádom sa otvárame akýmkoľvek informáciám, ktoré sa v tom filme nachádzajú. Začala by som najprv tak, že budem tu hovoriť dosť hlavne o tých duchovných filmoch. Um, sú filmy ako napríklad dokumentárne, že o zvieratkách, alebo aj, ja neviem, o druhej svetovej vojne. Tam by som vyslovene nepovedala, že tie filmy majú negatívny duchovný vplyv. Sú to aspoň filmy, ktoré nás edukujú, nemali by obsahovať žiadne čary ani nič podobné, ale skratka iba popisujú to, čo sa deje, ako to funguje na tejto zemi alebo teda ako to fungovalo, keď teda ide o nejaký, povedzme ten dokument z svetovej vojny. Čiže tieto filmy nepovažujem za niečo, že problematické. Potom tu máme také filmy, že myslím si, že je jasné, že nie sú dobré ako horory, trilery, ak niekomu z vás to nie je jasné, tak v podstate, keď sa pozeráte na film, kde je veľké násilie, ktorý v podstate ten cieľ toho filmu je vyvolať strach, tak my vieme, že práve emócie a strach sú vstupnou bránou pre démonov. A dnes ľudia častokrát majú tak mŕtvý duchovný život a tak majú hrozný ten fyzický život, že potrebujú si na vyvolať adrenalín. A je to doslova istá forma drogy, a teda človek preto chodí na také filmy, lebo mu robí dobre ten pocit toho, ten silný emočný pocit, lebo v podstate oni len prežívajú a potrebujú kvázi niečo, aby ich to poriadne silno fyzicky nastimulovalo. Ale teda je jasné, že tie filmy doslova pozývajú démonov do života človeka, lebo vlastne keď idem na film, ktorý je plný násilia a hrôzí, tak dobrovoľne sa otváram démonom. Určite to poznáte, že ste možno ako mali niekedy pozerali nejaký zlý strašidelný film a potom ste videli bubakov všade v zrkadle a ste sa pomali báli večer pozrieť do zrkadla, lebo čo ak tam uvidíte nejakého ducha a potom možno sa vám aj zdalo, že vidíte nejakého ducha. Nevidím dôvod, prečo by sme takto priamo chceli demonov pozrieť do nášho života. A myslím si, že toto aj je väčšine kresťanom jasné. Potom sú tu filmy, ktoré sú extrémne plné násilia, nejaké trilery, kde sa zabijajú ľudia. Myslím si, že aj to väčšine ľudí ako nerobí dobre, keď len trošku logicky sa nad tým zamýšľa, že asi na čo by som pozerala nejaké extrémne násilné filmy. No, ale poďme teraz do filmov, ktoré sú podľa mňa najviac také, ako keby brané, že sú v poriadku. A sú to filmy s romantickou tematikou, také drámy, po prípade práve filmy, ktoré majú istý nadprirodzený aspekt, ktoré sú dnes extrémne populárne, aj keď sú možno staré už, ja neviem, koľko rokov. Dám taký jasný príklad, možno už niektorí ma teraz nebudete mať odteraz radi. Harry Potter. Harry Potter je film, ktorý obsahuje čary. Doslova obsahuje čary, obsahuje veľmi ťažké kúzla a keď človek naozaj tie veci pozerá, tak v podstate sa otvára tým kúzlam, ktoré sú tam hovorené. Dala by som teraz taký konkrétny príklad, že bol uh, iný seriál, ktorý sa volá že The Originals a tam doslova použili konkrétne kúzla, doslova ešte aj čarodeníci volali tej režisérke, alebo kto to tam mal manažovať, či to myslí vážne, lebo že reálne démonov bude posielať do obývačiek ľudí, ktorí pozerajú tie dané série naozaj, keď niekto vedomé dáva kúzla, ktoré reálne majú vplyv na náš život, je otázka, že či ako kresťan chcem tie veci pozrieť do môjho života. Alebo to je presne to, ako keby že si kúpim nejaký prekletý predmet a si ho položím do izby. Si predstavme takú vec, že keď pán Ježiš povedal, máme si dať pozor na to, čo počúvame a na čo pozeráme, on to nehovoril len tak, že zo zabavy. On jasne vedel, že ako funguje duchovný svet, že tie veci nás priamo ovplyvňujú. A my teda vieme, ako aj Biblia hovorí, že kto chodí s múdrymi, bude múdry, kto sa drží bláznou, zle pochodí. Ak ja budem s ľuďmi, ktorí sú múdri podľa božích štandardov, tak ma to samozrejme prirodzene bude ťahať tou stranou. Ja neviem, keď... Uh, chcete mať lepšiu kondičku a sa uh, obklopujete ľuďmi, ktorí majú dobrú kondičku, je veľká šanca, že vám to pôjde lepšie, lebo aj keď sa vám nebude chcieť, tak ich uvidíte, vás to zmotivuje, vás potiahnu a skrátka pôjdete si zabehať lebo ľudia nás ovplyvňujú. A teda opačne ovplyvňuje nás to opačným štýlom. Takže vedzme, že presne takto nás ovplyvňujú filmy, lebo v podstate ono sa aj hovorí vo svete, že sme priemerom piatich ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávame. To znamená, že to, čím sa najviac obklopujeme a sítime, má najväčší vplyv na náš život. A teda opäť, človek nemusí sa vyslovene stretávať so zlými ľuďmi, ktorí majú zlý vplyv, ale môže sa človek stretávať s ľuďmi práve tým štýlom, že pozera filmy, ktoré sú nevhodné. A už to potom ovplyvňuje človeka. Myslím si, že není pre vás mnohých takou novinkou, keď vám poviem, že mnohí ľudia, ktorí boli schopní robiť obrovské, hnusné vraždy a zlé veci, tak oni častokrát tie veci videli vo filmoch, hrali veľmi nasilné hry a mnohí ľudia, doslova aj v rámci armády alebo takí, čo majú robiť nejaké veci, sa práve pripravujú takým štýlom, že hrajú hry alebo teda pozerajú nejaké filmy. Čiže no není to sranda, jednoducho filmy na nás plývajú. Častokrát teda ale prečo pozeráme tie filmy, lebo ja si uvedomujem, že pozeranie filmov vie byť istou formou, um, je taký anglický pojem na to, že escapismus, že skrátka človek ako keď se by chce utiec z reality, že presne tá realita je príliš suchá, nemastná, neslaná, nudná, možno vás práca nebaví, život vás nebaví, škola vás nebaví, ako mňa nebavila vtedy v tom období, o, možno vaše vzťahy sú zlé a jednoducho chcete mať dobré emócie a preto podľa mňa teda väčšina ľudí pozera filmy, preto veľa ľudí je závislých na filmoch, preto som ja bola závislá na pozeraní veci, lebo jednoducho som chcela cítiť lásku. Chcela som zažívať nejaké nadporozené dobrodružstvo. A to som práve v tých filmoch nachádzala. Ale teda je jasné, že ten pocit lásky by sme mali hľadať v Bohu a nie vo filmoch. Tak ako je to, môžem povedať, taká ľahšia forma naplnenia sa lásky. Pretože predsa len traviť čas s Bohom a budovať sťah vzťah vyžaduje isté úsilie. A stlačiť gombík alebo kliknúť myškou na YouTube a pozrieť si nejaký film nevyžaduje také úsilie a vieme byť viacej takí pasívni konzumenti a preto teda chápem, prečo toľko ľudí pozera seriály. Ale teda poďme teraz na nejaké konkrétne príklady. Chcela som vám dať tuto, taký konkrétny rozbor práve toho Twilight. Keď som ho ináč analyzovala s inými seriálmi, ktoré som pozerala, ja som teda veľmi fičala na tých upírských štýloch um, seriálov a filmov. Keď to napríklad porovnám s upírskymi denníkmi, tak môžem úprimne povedať, že úprimské denníky sú horšie, pretože obsahujú priamo kúzla, obsahujú o mnoho väčšie násilie. Povedal by som, že aj o mnoho, čo sa týka sexuality, je to viac sexualizované ako Twilight. Takže to chcem povedať, že určite vidím, že nie každý film je rovnocenný, ale skratka, aj, keď, aj tak, keď niečo nie je dobré, tak Nemôžem si tým ospravedlniť, že je to lepšie ako píske denníky. Keď uh, pôjdem teda do Twilightu, tak naozaj je to zaujímavé, pretože tam v tom filme je tak veľa duchovných princípov, ktoré totálne som nevidela, pretože naozaj ja som to žala. Doslova ja som to žala len kvôli tým emóciám, kvôli tomu deju a mohla som naozaj tú sériu pozerať tých 5 dielov dokola, dokola a dokola. Ak človek nevidí tie duchovné princípy a slepo konzumuje dane filmy, ako napríklad Ja ten Twilight, tak problém je taký, že my vlastne skrze tie filmy, ktoré obsahujú veľmi negatívne veci a reálnu negatívnu realitu, čo sa týka duchovného sveta, ak je zobrazená pozitívne v kontexte toho filmu, čo je napríklad Twilight, tak deje sa taká vec, že my potom máme obrovskú tendenciu nazývať zlé dobrým. Twilight v podstate je film o tom, ako sa normálny človek Bela zalúbi do Muža Edwarda, ktorý je upír. V podstate ten film celý je len o tom, ako sú spolu, nie sú spolu, chcú byť spolu, zase ich tam chce niekto zožrať a skratka potrebujú prežiť a stále sa niečo deje. Ale v podstate celý ten film sa točí viac menej len okolo ich dvoch, okolo toho ich love story. Problém teda je taký, že keď človek naozaj pozera ten film, tak vlastne v tom filme človek jasne vidí, že skratka Edward je ten dobrý a človek má naozaj tú prirodzenú tendenciu veľmi sa emočne spájať s Edwardom a mu fandiť a mať ho rád. Problém je ale opäť taký, že keď to zoberieme z pohľadu duchovná, tak neexistuje niečo ako dobrý démon. Na základe tej dobrej postavy, dobrého upíra Edwarda, si človek neuvedomí, že v tej realite potom, keď uh, bude konfrontovaný s nejakými zlými vecami, nejakými démonmi alebo vyslovene ľuďmi, ktorí robia nejaké ťažké čarodenstvo, človek si nemôže pomôcť, ale bude v tom človeku chcieť nachádzať dobre v takomto štýle, že naivita, takom tom idealizujúcom svete. A to je ten za mňa ten najväčší problém, pretože čím viac som pozerala takéto filmy a seriály, tým viac som nachádzala v tom demonickom duchovnom svete to dobre. A presne o toto Satanovi ide. On v podstate má dve také stratégie. Jedna z nich je extrémne silno pomenovaná v tom filme, a k tomu sa dostanem. A to je vlastne to, jedna z nich, že chce, aby sme ho videli, že on je ten dobrý. Biblia jasne hovorí, že samotný diabol sa tvári, že je aniel svetla. A teda keď diabol chce, aby sme tomuto verili, že on ako aniel svetla, ako že aniel svetla, je dobrý, tak e, není, myslím si, že náhoda, že vytvára filmy, ktorých vystupuje v metaforickej podobe ako povedzme tí upíry, ktorých prezentuje ako pozitívnych. A samozrejme dá tam aj nejakých negatívnych, lebo keby boli všetci pozitívni upíry, tak to by bol divný film. Nebola by tam žiadna dráma poprvé, čo ľudia potrebujú, ale akože vo filme, keď pozerajú, aby sa nenudili, ale zároveň ako keby diabol chce urobiť rozdiel medzi upírom dobrým a zlým. A v podstate o tom je tá Twilight Saga, že sú tzv. dobrí upíry a tí zlí upíry. Dobrí upíry, ktorí pijú krv iba zvieratek a potom zlí upíry, ktorí jedia ľudí a robia povedzme aj násilie. A potom ešte nejaká totálna hierarchia strop tých upírov e, Voldery. K tomu sa ale dostanem. Pri filmoch duchovných my strácame schopnosť rozlišovať. A keď človek stráca schopnosť rozlišovať, lebo vlastne v tom filme to je tak poukázané, že človek jednoducho nemá čo rozlišovať, lebo nemôžem povedať, že Edward je zlý. Však je milý, dobrý, Belu 50 razy zachránil, majú ju rád, nikdy jej nechcel ublížiť. A jednoducho, jak by mohol byť Edward dobrý? na základe takýchto faktov, čo ukazuje film, my vlastne si urobíme fakt do reality, že upíry sú dobrí. A ja teraz nehovorím, že existujú fyzické upíry ako v tom danom filme. Iba narážam na to, že Biblia hovorí, že nemáme piť krv. Uh, narážam na to, že existujú ľudia, ktorí sú v satanizme a pijú krv, ktorí robia rituály, ktorí sú posadnutí. A keďže je posadnutý, úprimne vám poviem, nie je žiadna novinka, že má nadprirodzené schopnosti a vie robiť veci, ktoré úplne nie sú bežné pre človeka. A na toto narážam, že na základe nejakého fajného upírika Edvarda človek zrazu vidí satanistov ako tých dobrých. Lebo naša mysel to nevie rozlišiť. Naša mysel nevie rozlišiť medzi realitou a filmom a našou predstavou, a našou ilúziou. A keď pozerám ten film a som zalúbená toho filmu, mám milión myšlienok ohľadom toho filmu, práve tých pozitívnych. A potom, keď uvidím reálneho upiera, vidím satanistu, vidím diabla, ktorý robí nejaké veci, ja to neviem rozlíšiť. A viete, ako to aj vidím vo svete? Napríklad nedávno bola nejaká kauza, nejaký človek z Amerike, poviem to tak, aby z YouTube, že zneživil Dve ženy, minimálne. Ja nechápem, normálne boli 100 tisíce ľudí na TikToku, ktorým bolo ľúto daného typka, že ho, ho on je chudák, on je pekný. A ja si hovorím, že oni sú zvrátení, však to je vrah. A oni akože úplne sú nad ním roztopení. A to robia presne tie filmy. Že keď si zoberiem také upírske denníky, napríklad taká obľúbená postava z upírských denníkov, Damon, však on zabil koľko ľudí a násilie je tam obrovské. Ale Elena sa jej tak zalúbi. A my aj tak v konečnom dôsledku dojdeme k záveru, že Damon je úžasne ho milujem. Ja som ho milovala ako človek, čo konzumoval ten seriál. A to je presne to, na čo hovorím, že človek si na základe seriálu upírske denníky napríklad na základe postavy Damona na tých upírov urobí, že aha, zabila si ľudí, nevadí, ti odpustím, ja tak milujem. A to sú presne tie veci, ktoré potom spôsobujú, že potom je tu tá reálna situácia, že niekto urobí niečo odporné, hnusné v realite a ten človek nevie to vidieť, že to je niečo odporné, hnusné, ale je tak sfantazírovaný, zromantizovaný filmami, že jednoducho, oh, ale tak on je chudáčik, dobrý a pekný, oh, ja mi ho ľúto, dúfam, že ho nedajú do basy. O tom tu hovorím. A toto je tá moc filmov. A diabol to si toto uvedomuje. A preto to tak pchá. A jasné, že tie filmy musia byť dobré. Musia byť také, že teraz myslím dobré, že ako keby robia nám príjemné pocity. Že sa nám páčia. Však jasné, že kto by pozeral filmy, ktoré sú nudné, škaredé a nevyvolajú v nás žiadne emócie. Nikto. Tak jasné, že diabol potrebuje robiť tie filmy, aby, aby boli pre nás priťažlivé. Aby sme na nich boli doslova závislí. Ako ja som bola. Takže toto je ďalší princíp, že zo zlého nazývame dobré na základe filmu, ktorý sa javí, že je pozitívny. Keď sa vrátim do Twilightu, tak v Twilighte boli teda tí dobrí upíry, zlí upíry a potom boli tí vrchní upíry. A na nich sa chcem zamerať. Bolo veľmi zaujímavé vidieť, ako tí hlavní upíri Voldery mali isté veci, ktorými sa riadili, ktoré pre nich boli dôležité. A môžem úprimne povedať, že aj na tomto svete sú ľudia, ktorí majú nejakú väčšiu moc, častokrát nie sú veľmi verejní a častokrát sú to ľudia, ktorí doslova komunikujú s démonmi. Niektorí ľudia zo sveta nazývajú tieto skupiny ľudí ilumináci. Čo sa týka Volderov, tak oni na jednu stranu teda pre nich bolo samozrejme dôležité to, aby boli tí najmocnejší, aby skratka mali tú autoritu. A ako náhle niekto by chcel niečo robiť, čo sa im nepačí, tak vedeli toho človeka alebo upíra odstrániť. Zároveň, čo bolo pre nich extrémne dôležité, bola nadprírodzená moc. Oni doslova si vyberali upírov, ktorí mali nejaké nadprozené schopnosti. Napríklad taký Edward vedel čítať všetkým ľuďom myšlienky, taká Alice vedela vidieť budúcnosť, taký Benjamin vedel narábať s živlami, bola tam Jane, ktorá zase vedela spôsobovať nikomu bolesť, bola tam taká, ktorá vedela robiť isté halucinácie, alebo teda vedela ľuďom vyvolávať v mysli predstavy, aby doslova videli to, čo ona chce. Bela zase mala takú schopnosť nadprozenej ochrany, že nikto ju nevedel čítať a v podstate žiaden duchovný dar na ňu neplatil, lebo ona bola taká obranná. Boli teda upíri niektorí, ktorí doslova mali nejaké nadprozené schopnosti. Niektorí ich nemali. Čo ale teda, tu môžeme teda vidieť takú vec, že tí top upíri, tí voldery, vždy sa snažili teda nájsť tých takých talentovaných, aby ich dostali do svojich kruhov. A vlastne to môžeme napríklad vidieť... E, dosť v čarodení sve v takom tom už vyššom ránku, že tí top satanisti, top ľudia, takí v tom temnom svete, oni vyslovene už do tých najúžších kruhov si vyslovene selektujú ľudí. Že tam už sa úplne, že hoci kto nedostane, že oni potrebujú v niekom vidieť nejaký ten potenciál. A podľa toho ten človek vie ísť hlboko do hierarchie. V podstate takto častokrát to aj funguje, že keď som hovorila trošku o kauze s že keď sa vyberajú občas nejaké celebrity, že koho urobia celebritu, tiež vlastne musia vidieť v tom človeku už niečo, musia vidieť to, že ten človek je šikovný, že fakt má dobrý hlas. A teda potom z toho človeka urobia celebritu, ktorá je ale zároveň v ich kruhoch zapojená. A teda vedzme, že títo voldery to krásne vlastne vlastne zobrazili, ako to naozaj funguje. To, čo je ináč, ale za mňa aj tak najviac fascinujúce na tom, že bola jedna vec, ktorá pre nich bola najdôležitejšia úplne zo všetkého a to bola pre nich tak dôležitá vec, že oni by boli schopní zabiť aj toho svojho talentovaného, krásneho upíra, ktorého chceli mať vo svojom týme, len keby tú jednu danú vec porušil. A tak by ma zaujímalo, že či to uhádnete, tí z vás, čo neviete nič o tom filme. Lebo je to vec, kto, ktorú sa v podstate diabol usiluje, ktorú v podstate aj tí ľudia, ktorí pracujú s diablom, um, veľmi na tom makajú. A to je práve to utajenie. Tí Voldery extrémne dbali na to, že nikto z ľudí nemá o nich vedieť. Čo iné, že zaujímavé, lebo však oni boli upíri, nedalo sa ich úplne že normálne zabiť. Um, mali ešte k tomu tie nadprírodzené schopnosti. Oni v podstate sa mohli premávať a mohli všetkých ľudí dať preč. No a teda, ale v každom prípade, že pre nich bolo extrémne dôležité, aby ľudia o nich nevedeli. To mi niekoho pripomína. Diabla. Ktorý extrémne sa snaží, aby ľudia neverili v neho. A teda, ak by nejaký úpier napríklad sa ľuďom chcel odhaliť, že je upír, tak by ho to stalo okamžite jeho život. A v podstate to vidíme v druhej časti Twilightu, kde v podstate Edward sa chcel zabiť, lebo myslel, že Bela je mŕtva a doslova Bela ho na poslednú chvíľu zachránila. Tu môžeme vidieť to, že tá anonimita aká je dôležitá. Že snažili sa robiť veci tak, aby bežní ľudia o nich nevedeli. Aj také zvrátenosti, že napríklad bola tam scénka, ako vlastne už potom, keď Bela s Edwardom odchádzali od nich, tak priniesli si tam akože jedlo, akože chápete ľudí, ktorých e, si išli na večeru. A tu môžeme naozaj to vidieť, že tam išli ľudia, ktorí nič nevedeli, im to berú, že idú sa pozrieť na exkurziu. Je tu iba taký duchovný obraz toho, ako to funguje. A my opäť vieme aj z Biblie, že ľudia obetovávali ľudí démonom, obetovávali malé deti démonom. A buď teda, že tých ľudí schmatli a mimo ich silu, mimo ich cenie, dali namiesto a robili s nimi veci, ktoré nechcú. A samozrejme, ale v tom filme sú ľudia tí nevedomí. Ako napríklad saký Belin, otec Charlie, ktorý jednoducho je taký policajt, jednoduchý človek, ktorý ale moc neverí v duchovný svet. Najväčšia sranda bola, ako sa vlastne Jakob pre ním premenil na vlkolák a povedal, že Charlie, ty nežiješ vo svete, akom si myslíš, že žiješ a skrátka mu iba naznačoval, že kamo nežiješ v realite a sa pred ním premenil. Za mňa je toto taká, že akože je to srandovná scénka, ale je to zároveň aj desivá scénka v tom zmysle, že presne to tak je. Je kopec ľudí, ktorí dnes neveria v demonov, neveria na Ježiša, neveria, že Ježiš je živý a sú ako takí Charlie, ktorí nechápu veci, ktoré sa dejú, snažia sa ich vypatrať, lebo policajta, keď bola povedzme nejaká smrť niekoho, tak sa samozrejme prišiel na to, chcel prísť, ale teda keď to bolo duchovného kontextu, chápete, tak no dosť ťažko na to príde. Plus teda bolo to pre ňoho aj častokrát nebezpečné mohol párkrát aj pritom akože prísť o život. Takže to chcem tým povedať, že vlastne tak ako ten Charlie, tak vlastne väčšina populácie dnes takto žije. A takto pozerá práve takéto filmy ako Twilight, že v takej tej sladkej nevedomosti, že, že toto je realita, ale pritom realita je iná. V podstate ináč, bola Bela bola samozrejme tiež taká na začiatku, že neverila na tie veci, ale tým, že bola hladná, tak si to sama doštudovala a tak zistila, že Edward je upír. Potom môžeme vidieť teda to, že sa uh, veľmi šprtala o tom, že čo je s Jakobom, až teda došla na to, keď videla aj teda, ako sa tam Jakob pre ňou premenil, keď ju sa snažil zachrániť a zistila, že wow, všetky tie príbehy, o ktorých počula, že wow, je to realita, že sa jej aj nechcelo veriť, že to je jak z rozprávky. A naozaj to tak je, že aj povedzme, keď človek naozaj začne rozmýšľať nad duchovnom a začne spoznávať, že existuje niekto ako Satan, existuje Ježiš, tak chvíľu človek sa nachádza v takom mentálno-emočnom, neviem akom rozpoložení, že je to až také zvláštne, že počka, toto je realita, že fakt Ježiš robil tie zázraky, že wow, diabol je reálny, že wow, peklo je reálne, že je chvíľku taký moment, keď človek z tej totálnej nevedomosti začne zisťovať, že wow, toto je tá pravda, tak je to až niekedy taký pocit, že človek sa nechce tomu veriť, že to je jak rozprávka, že zvláštne. A potom si človek na to zvykne, keď to tak poviem, alebo teda už vidí to dlhšie, že toto je realita a už je to normálne. A tak toto vlastne mala aj Bela a teda aj ostatní, že už zistili, že tak asi to je realita. Čiže to chcem tým poukázať, že vlastne ten film naozaj obsahuje kopec takých duchovných odkazov, ktoré sú prehľadnutelné pre bežného človeka, ale teda preto aj tak e, hovorím stále, že ten film neodporúčam pozerať práve preto, lebo človek si nemôže pomôcť a fandí pariku Edvara Bella a tým pádom fandí upírom a si človek neuvedomuje, že v, nom v normálnom reálnom svete fandiť tzv. upírom, teda ľuďom, ktorí sú so satanom, e, úplne nie je ideálne. A určite nie je dobré si to ani romantizovať. V podstate náš Biblia hovorí o tom, že ľudské céry uh, mali niečo s démonmi a vznikali nefilim. Biblia o tom hovorí. Uh, veľmi zlé stvorenie. A potom vlastne prišla potopa, lebo to bolo celé zlé. Je také zaujímavé, že vlastne Bela mala ako človek s Edwardom potom dieťa a vlastne sa im takýto poločlovek narodil. A opäť v kontexte filmu yeah, je, aké milé, všetci tam tomu fandia. Tá Biblia akože poukazuje na tieto veci. Pre mňa ináč je extrémne veľká zaujímavosť, že v Twilighte Edward častokrát a upíri o sebe hovorili, že nemajú dušu a že sú zatratení, idú do pekla. Je veľmi zaujímavé, že oni to tak naozaj seriózne brali. A ľudia ako napríklad Bela to tak nebrali, nie, ty nemôžeš byť zatratený, však si dobrý, Karlo, ty si skvelý, Edward, ty si skvelý, vy nemôžete byť zatratení. To vlastne ukazuje to, že oni ako keby sa upísali niekomu a už sú zatratení, že stratili svoju dušu, už sú upíry. Našťastie v fyzickom svete to takto nefunguje, nie sú tu reálne fyzickí upíry, ale teda sú tu ľudia, čo vedia byť demonísky a vedia robiť veci, ktoré by sme nazývali upírskymi. <laughs> chápete, čo sa týka pitia krvi, čo Biblia zakazuje? Predsa len teda je zaujímavé, že vlastne oni o sebe hovorili, že sú mŕtvi a že nemajú dušu. Opäť, ľudia na Zemi majú dušu, ale vieme svoju dušu stratiť v zmysle, vieme ju naplniť vecami, ktoré sú zlé, vieme našu dušu zaviazať diablovi, re, že sa mu otvoríme. Takže ale vezme, že dá sa z toho vycúvať. Napríklad v takom uh, seriáli Úpryskej denníky, tak bol, keď niekto bol upírom, bol tam nejaký liek, čo človek, keď vypil, vedel sa stať naspäť človekom. Tak tu by som to dala také podobenstvo, že naozaj, aj keď človek sa otvoril demonickému svetu, či už priamo, že veľmi, veľmi, že sa zasvetil alebo iba, že sa otvorí demonickému svetu práve cez rôzne látky, filmy, hriechy, tak samozrejme dá sa z toho vrátiť späť, pán Ježiš to vie všetko anulovať a priniesť slobodu. Čo je smutné, zábavné zároveň a fascinujúce, že v Twilighte Tí upíri, povedzme, tí, ktorí teda vedeli o tej duchovnej realite, alebo teda pre nich to nebola duchovná realita, pre nich to bola fyzická realita, vedeli naozaj, čo je správne a čo je nesprávne, než takí bežní nevedomí ľudia. Dám taký príklad, že Bela chcela mať nejaké sexuálne veci s Edvardom a Edward teda to odmietol s tým, že on by chcel tak, aby to bolo všetko správne a to znamená, že až po svadbe. Veľmi zaujímavé, nie? že ona to tak nebrala, že je to staromodné a z akého si storočia, čo on vlastne mal sto. 100 neviem koľko rokov, ale tým, že nestarol, tak tak nevyzeral. Ale teda to chcem povedať, že, že, ešte aj v tých filmoch mi to príde komické, ale je to smutné, že vlastne častokrát tí, čo sú naozaj v tom, tí demonickí alebo teda tí pozitívni upíri vo filme, že oni naozaj vedia, že čo je správne, čo je nesprávne, ale bežný človek to nevidí. A teraz ale ja chcem vám ukázať, že prečo aj tak si musíme dať pozor na tie filmy, lebo tá Stephanie Mayer viacerí aj napríklad ten Robert Pattinson, ktorý vlastne hral Edwarda, Horu, že keď čítal tú knihu, tak mu to prišlo, že tá Stephanie má ako keby svoje nejaké predstavy, v ktorých žije a ona sa vidí ako tá Bela a že mu to prišlo dosť tak na hlavu. A naozaj mnohí ľudia práve takéto filmy, respektíve takéto knihy napíšu, lebo vlastne tá filmová séria Twilight je vlastne na základe knihy, ktorú som samozrejme všetky čítala ako správny závislak, tak jednoducho častokrát tí ľudia majú nejaký sen, majú niečo zjavené a potom na základe toho napíšu tie knihy. Častokrát teda sú to demonické stretnutia aj ako Rowlingová napríklad a tak. A vlastne tie filmy sú inšpirované demonickým zjavením. A ešte jedna taká zaujímavá vec, že vlastne tie filmy sú aj podľa mňa zle v tom všeobecne romantické, že človek veľmi sa emočne angažuje do nejakého romantického páru, čo je iba hrané, po prvé. Po druhé sú tam častokrát nevhodné scénky úprimne pre mňa nevhodné scénky sú už aj v tom Twilighte, že stačí, že tam bolo v podstate iba boskavenie, nič viac tam nebolo, všetci vždy boli oblečení a tak ďalej, ale z môjho pohľadu ako kresťana jednoducho aj také boskavenie je nevhodné a úprimne vždy som mala problém na také scénky sa pozerať a nie to iba keď, ja neviem, náhodou boli rodičia doma, ja, vždy mi vadili tie scénky, aj keď som to pozerala, že sama, že tak prirodzene, že nechce sa mi na to pozerať. A akože som za to vďačná Bohu, lebo viem, že nie každý to tak mal hneď a že ľudia si vedia na také veci zvyknú a to berú fajn a berú to ešte, že tam majú nejaký pôžitok a potom to vedie k nejakým ďalším hriechom. Ale to chcem povedať, že to je dosť taký problém. A preto iné, že tieto Romantické ináč filmy sú častokrát také návykové, lebo vlastne, čo som tu študovala, tak tí herci buď musia byť tak dobrí herci, že vedia tak sa vžiť do svojej role a sa tváriť, že sú zamilovaní do seba. Alebo naopak, častokrát sa deje, že tí herci sa naozaj počas natáčania do seba naozaj zamilujú, lebo to tak hrajú, že sa až tie emócie v nich vybudia a reálne sú spolu aj pomimo toho, že vlastne v tom filme sú spolu. A v podstate toto je ináč konkrétny príklad Twilightu, že v podstate keď bol ešte len casting, vlastne Bela už bola vybratá Kristen Stewart a vlastne keď ten Robert, ktorý mal hrať Edwarda vlastne mal ísť, teda castingoval, chápete, že ho vyberali, tak oni sa reálne tam do seba zalúbili. A vlastne im mu bolo odporúčané, že nech spolu nič nemajú, pretože ona vlastne vtedy tá herečka mala 17 a on mal 22 sa mi zdá. A potom oficiálnejšie už začali spolu chodiť, keď sa natáčala tá druhá časť a ona už mala 18. Čiže reálne Celý Twilight je preto aj taký silný, pretože tí dvaja ľudia boli reálne do seba veľmi zalúbení a žili spolu a tak ďalej. Takže vlastne v tom filme o to viac to cítiť tú autentickosť, že to nie je iba hrané. A to je zase pre mňa takéto poukazanie, že ja nevidím úplne, že význam pozerať romantické filmy, pretože sú aj častokrát idealizované. Som pozerala, že sú ľudia, ktorí veľmi analizujú napríklad Twilight z pohľadu takého, že ako terapeuti, ako kouči vzťahový a teda sami hovoria, že aké je to toxický vzťah, aj keď sa to možno v tom filme nezdá. Lebo celý ten kontext toho, že to je upírsky film a tak, ale jednoducho sú tam veľmi mnohé toxické a nesprávne postoje, čo sa týka vzťahu. A zase, keď to človek pozera, tak si nem pomôže, hlavne ak je to mladší človek, ako ja som mladá, bere si z takého filmu takéto, že oh, ja by som sa taký vzťah. Akože ak, ste boli niekto, ak si bol niekto tiež také mladé dievče ako ja a pozeral si Twilight, tak asi chápeš, o čom hovorím. Že zkrátka, z, to, z toho si filmu zoberieš takú predstavu toho ideálneho páru. Totálne zromantizovanú, totálne zvratenú na základe filmu námile ďaleko od reality a potom keď príde realita, tak ty namiesto toho, aby si rozumela, čo je realita, ako to vo vzťahu má fungovať a ako to nemá fungovať, ty to úplne ignoruješ všetko, lebo si tak zmagorená, s prepačením, ako ja som bola, um, filmami ako Twilight. A potom, ak sa hovorí, nabúraš hlavou do steny a sa prebereš zo svojho spánku a potom zistíš, že počkaj, tie vzťahy asi trošku inak fungujú ako v tých filmoch romantických a zapracuješ na poznaní, ako to má fungovať. Takže toto ináč konkrétne je môj príklad. Takže opäť vám hovorím aj z praktickej skúsenosti, nielen z tej duchovnej, ale aj z tej takej ľudskej, že skrátka to od nás ako keby tie filmy vychovávajú a my si podľa nich ako keby robíme tie naše romantické predstavy a potom to skrátka ale tak nefunguje ako v tých filmoch a potom ľudia buď majú nejaké šialené emočné, neviem aké predstavy, ako to bolo vo filme, že to má byť takto presne aj v realite a potom sú sklamaní a hľadajú rôzne šialenosti, zvratenosti, lebo sa snažia žiť emočne to, čo videli vo filme. Alebo teda naopak si robia takú iluzórnu predstavu, že vstúpia do vzťahu, ktorý je totálne zlý, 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 lebo však aj oni, je, aj Elena chodila s upírom Damonom, ktorý bol občas no, dosť zvrátený, ale však aj Bela chodila s Edwardom, ktorý predsa len bol upíra. No, chápete, že tiež mal nejaké zlé svoje vlastnosti a potom vlastne vznikajú také rozbité vzťahy. Čiže naozaj dúfam, že po tomto videu ste si uvedomili, že ako to vlastne na nás plýva. A preto pamätajme, čo hovorí Božie slovo, to, čo počúvaš, to ťa ovplyvňuje. A teda otázka, či to, čo pozeráš, ťa približuje k Bohu, alebo naopak ťa oddaluje od Bohu. A nezabúdajme na to, že Biblia hovorí, že máme vykupovať čas. A predsa len hu ako hudba, tak aj filmy sa zaraďujú do zábavného priemyslu. Je to zábavný priemysel. Niekto povie, ja si chcem pri iba oddychnúť. My ako kresťania vieme oddychovať aj inak, ako pozerať bez rozmýšľania telku. Pre niekoho môže byť, že si ide zašportovať. Samozrejme, čítanie slova by mal byť oddych. Ja ako čítanie Biblie berem, že to je oddychová aktivita. Alebo aj fyzická aktivita je pre mňa oddychovať cvičenie alebo chodenie po lese pre niekoho možno varenie. Niekto si možno dlhšie pospí. Ale teda vecme, že nedovolme tomu, čo dnes svet nazýva normálnym štandardom. Však jedna Nenky Veronika, prídem po práci 8 hodín, som unavený, no tak si chcem pozrieť niečo na relax. Tak by život kresťana určite nemal vyzerať. Pretože my nie sme na to stvorení, aby sme konzumovali veci tohto sveta a aby sme sa pripodobňovali tomuto svetu. My sa mu nemáme pripodobňovať, ale premiň sa obnovenie zmýšľania. Ale ak sa budeme cítiť to, čím sa cíti bežný telesný človek, budeme toho odrazom. Presne tak ako keď budeme jesť to isté, čo jedia obezní ľudia v takých množstvách kalóriách, tak budeme obezní. Tak vezme, že ak budeme sa cítiť filmami, ktoré všetky sú duchovné, tým, čo sa cítia ľudia tohto sveta, čo čudovať, že potom církev je bezbožná. V, žije v hriechu, mnohí ľudia v cirkvi padajú do hriechu, um, otvorení sú okultizmu, nepoznajú pána, cítia sa ďaleko od pána, nerozumejú duchovný súboj, duchovným darom v podstate ničomu a sú vlážni. A keď príde pán Ježiš, povie, že nie si horúci ani studený, si vlážny, odiť. Hovorú si mi páne, páne. Takže tým som vás nechcela vystrašiť, iba naozaj tak pozbudiť k tomu, aby ste naozaj urobili škrt do svojich filmových aktivít a seriálových. Obzvlášť teraz v tomto čase, keď je jeseň, zima, všetko budú sviatky, ľudia nebudú mať čo robiť, bude zima vonku, ne? No tak čo, pôjdem pozerať telku. Nájdete si niečo, čomu sa môžete venovať, čo vás tak pohltí, naplní. Ja dám taký typ, že ja veľmi rada pozerám rôzne prednášky, rôzne tutoriály, návody, ako čo robiť, ako strihať video, ako lepšie hovoriť, ako toto, ako toto, toto vybaviť a rada sa skrátka vzdelávam. Takže toto vás tak pozbudzujem a vidíme sa na budúce v ďalšom videu. Pozdravujem vás, svetým boskom.